svete sci-fi alebo príbehov jak snílek. Netflix, HBO aj kľudne Disney. Popcorn v ruke, kúkam sa na film prísny. Zapínam telku, vyberám žáner, drámu či akciu, čo je dnes v pláne. Marvel či Tarantino, štýl jak Tony Montana. Horor ma neláka, nechcem mať traumu do rána. Dám si trilógiu, možno Pán prsteňov, alebo Tarzan v džungli s opicami sa hrá na šéfov. Klasika z Vegas, pamätám, to sme boli decka, keď som prvýkrát videl, jak ňo uhýba pred strelami pecka. Kúkam filmy, chill, ala klídek. Vo svete sci-fi alebo príbehov jak snílek. Netflix, HBO aj kľudne Disney. Popcorn v ruke, kúkam sa na film prísny. Keď prší vonku, ja mám svoj plán. Zapnúť si Tarantinov krvavý rám, alebo komédiu, kde každý je clown. Smiechom sa liečím, jak keby som down. Remaky, sequely, prequely, spin-offy. Každý chce hity, no často sú len offy. Ale ja si vyberám, mám vkus aj flow. Keď ide dobrý film, mám stop time mode. Kúkam filmy, chill a klídek. Vo svete sci-fi, lebo príbehov jak snílek. Netflix, HBO aj kľudne Disney. Popcorn v ruke, kúkam sa na film. Kúkam filmy, chill a klídek. Vo svete sci-fi, alebo príbehov jak snílek. Netflix, HBO aj kľudne Disney. Popcorn v ruke, kúkam sa na film prísny.